Nie je nič ťažšie. Nemusíš byť nervózna. Nie som. Ako sa dostať do rodiny? Budú ťa mať radi. Stále si odkašľiava, ako by mala v krku chrobáka. Špeciálne do rodiny Stoneových. Zdravím, máte krásny dom. Diane Keaton. Chce jej darovať svadobný prsteň mojej mami. Sarah Jessica Parker. Je mi jedno, či ma máš rada. A Luke Wilson. Je mi z vás všetkých na nič. To je mi novinka. Aj z teba. V komédii Základ rodiny. V nedeľu o 20:00 na Wow.